večer. Vítam vás na koncerte inej hudby. Iná hudba, to je taký náš názov, ktorý ako si tlačíme do popredia, nahrádzame ho za termín elektroakustická, computer music. Máme množstvo žánrov v súčasnosti, ktoré sa, dá sa povedať doslova, roztrieštili na množstvo drobných častíc v tomto hudobnom žití súčasnosti. Čiže naša iná hudba by mala zrkadliť určitý ostrov, nechcem povedať, že ostrov elity alebo ostrov nejakej skupiny ľudí, ktorí chcú niečo dokázať na bázi tvorivosti a hľadať nové cesty. S obľubou to pomenúvam, že hľadači. Hľadači nového. A to tu robíme na tomto teritoriu u nás na Slovensku už viac ako 50 rokov. Táto hudba má tradíciu asi až do 60. rokov minulého storočia tu u nás a vo svete tá tradícia sa môže datovať od konca druhej svetovej vojny, kedy vznikol pamäťové médium, ktoré nám dovolilo akýmsi spôsobom uchytiť zvuk, uložiť ho, neskôr ho znovu z tej skrinky vypustiť. Volalo sa to magnetofón. V súčasnosti toto pamäťové médium sme nahradili za množstvo iných druhov pamäti, ktoré sú veľmi rýchle. Voláme ich počítače, voláme ich laptopy a skladateľ v súčasnosti vyzerá tak, že zoberie svoj kufrík, ide do kafé a celej zemeguli vyšle svoju správu o novej jeho kompozícii, o novom jeho postoji voči súčasnej kultúre. Aby som nezdržoval, stretneme sa ešte o chvíľu v druhej časti koncertu. Vítam vás na tejto prvej časti koncertu, ktorú sme nazvali Le Tour de Table, okrúhly stôl. Poprosím Roberta Rudolfa, vedúceho súboru, ktorý tento program pripravil. A vítam na pódiu aj jeho celý súbor, ktorý si potom predstavíme na záver. Prajem vám príjemné počúvanie inej hudby.
sicut umbra dies nostri. Ako tieň sú naše dni. Ležíš na bielej plachte sám, bojíš sa vlastných rúk, bolí ťa žalúdok, stôl je prázdny, žiadne noviny, knihy, prospekty, len vydýchaný vzduch. Šero, pološero, prísvit, mŕtve žalúzie, príšerne smutný okenný rám. Nezhasni, prosím. Mám sen precestovať celý svet, malý Malta celebes a vrátiť sa späť linkou OK-17, úplne bez tela. Ahoj, Melisa, dáme si rubeso, hemendex, kaviár. Kedysi sme mali ideály, malí, smutní džarkovi a drotárici. Smer neveríce pol kilometra. Dnes už neverím ničomu. Platí im, pán hlavný. Páčia sa mi tvoje oči a la Borgia, vlasy ako žúžol. Il pleut dans mon cœur. Prší mi do srdca. Tiché abšeronské ženy, odovzdané do vôle osudu, do rúk islamských otcov, mužov a iných bohov. Len nesúďte, aby ste neboli sami. Och, tie hlúpe želania. Čas sa naplnil. Cvenžia čaše. Na zdravie, drahá Želmíra. Nie, nežiadam si nič. Pamätáš? Starý zabudnutý mlyn. Ples v Saint-Germain. Aký si chlapík behal po lane. Žiadne sny, žiadne hurá, len kuloáre plné sviec. Kvázi život. Hej, gypsy, máš pokazený zips na pokoške. Ale som sa dobehol. Veď je to malý buddhistický mních. Cítim sa ako slimák v ulite. Ó, Limassol, Sahara, mŕtve more. Kam až siaha ľudská bolesť? Figy sladké ako med, srílanské krásky na brehu žervé, tvoj antický chlad, konečne to práve z Bordeaux s farbou krvi. Pozorujem strechy plné vrabcov. Na plotoch visia kraslice a malé ufúľané dievčatko, možno Shirin a možno niekto iný, vlečie za sebou po zemi obrovskú mrenu.
Sicut umbra dies nostri. Ako tieň sú naše dni. Našťastie, nie vždy. Malé ufúľané dievčatko vlečie za sebou po zemi obrovskú mrenu. Potiahlo ju jednej z tých bruchatých trhovkýň, čo voňajú rybacinou a mužským potom na diaľku. Á, dobré ránko, pani vychovávateľka. Ste dobrá k deťom? Neznášal som jej infantilné úsmevy. No, poponáhľajme sa. Trh, čo skoro osirie. Chcem nejakú vázu ovocia a pre teba náhrdelník z tých najkrajších mušlí. Ach, Bože, chudák starý Anastázios, márne sa snaží uchrániť svoje placky pred davom nezbedných šarvancov. Je ich tu celý farebný pelotón. Oproti stiahli žalúzie. Zrazu si pripadám ako Eféb. A to mi už dávno nie je 17. A odrazu panoramatické ráno. Prískoro sme vstali. 4:30, letný čas. Poprchá, nesvitá. Slnko nie a nie vykleznúť z môjho objatia. Dnes je celé béžové, ako ty. Hneď času na zdvorilostné frázy. Stačí úsmevala Michela a hneď je všetko krajšie. Aj to ráno. Kde sa naň hrabe Matahari? Priznaj sa, že sme sa už niekde. Barbara, Brebhe, Mábro, brrr. Samé hlúpe reklamy. Ozaj, vieš, kam odlietajú lastovičky? Kde leží dolný pial? A koľko mi ešte chýba liet? Strašne by som chcel vidieť Paríž. Zabehnúť späť domov a natrhať zo pár hrušiek z tých, čo odjak živa rastú konča záhrady. Len preto, aby si zostala. Prečo si nezaslúžim bosk, parené buchty s makom, slovko dve na dobrú noc? Jeden jediný oče náš. Veď si už pár dní dospelá. Je to fajn, keď žalúdok tak krásne bolí. Obaja sme kedysi boli zalúbení.
Sicut umbra. Nie, radšej svetlo. Obaja sme boli kedysi zalúbení. Vieš čo? Prinesiem ti ryby v aspiku a ovocné žele a parfém 7QY až z Malavy a mám chuť bežať do Tyrkisových hôr, kde ten malý pastierik neustále žmurká na slnko a okolo idúcim rozdáva zrelé melóny. Odchádzam a viem iba jedno. Nie je to život, čo ma nebaví. A zatiaľ ty sedíš iba tak na schodoch, v kimone na streche sveta. Zdá sa mi o tebe, embriá, žubrienky, raky, suché kvety vo vázach. Ozaj, odkedy mávaš okná do Korán, pehy mi slušia viac než v nedeľu 17. Nezdá sa ti to, viem. Podvedome si popoťahujem traky a v duchu spomínam na naše zaklínadlá. Ty, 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 povievanky, ajta, krajta a rôzne iné čary. Ikonostroj sa pokazil už v deň počatia a on len lámal a dával nekysnutý chlieb, bez úcty, bez lásky, bez spievania. Nevzdávaj sa ma. A neviestky naďalej páchajú dobro s falošnou pokorou, kiež by sme porodili, pane, proroka, bezbožne sa smejúc, do dna a do roka. Pozri, Salome, letí albatros. Tvoje líca sú z ťa alabaster. Pán profesor kričí, chceš vidieť ružové mesto vetrov? Jaipur, Taj Mahal, etc., etc. A ja mu na to, darmo som sa namáhal. Nemám alibi. Prisnilo sa mi, že ku mne prišiel nosorožec, biely ako deň, na práve poludne a povedal mi, váš si priateľu, že môžeš byť zlý, nežný, nerozvážny, lebo človekom si len vtedy, ak trpíš.
hrajú bolesť v srdci. A ty si tak, kde sabiši, smutne schúlená ako mača, zatiaľ, čo tvoj synček sa v polospánku vyzliekol. Hviezdy sú privysoko a nepadajú a linku na Tahiti odriekli. Náš pilot sa odsťahoval na dobro. Neustále mi škrka v žalúdku, som perfektne oholený, len rozprávam a rozprávam, holubom, vrabcom, hrdličkám. Držiac sa pevne mreží, v diaľke vidím zhradzavenú firemnú tabuľu. Tak predsa, vrátim sa a krásne ju vyleštím. Zatiaľ, čo ona, stojac na rohu detstva, pár drobných dlaní, nohy bosé, ráta dlaždice. Neboj sa, malička, a nevrav mi, pane, ty si tá z ulice, však noc čo noc postáva na ošarpanom chodníku. Prebúdzajú sa vo vykričanom ráne koráliky rozkotúľané. A už je tu zas nebadane to zázračné babie leto. Krásne obyčajný kolobeh žitia. Nič viac okrem túžby. A vtáky odlietajú netušiac, že po zime opäť prichádza jara. Viem, že mŕtvi nestarnú. Nemajú na to čas ani myšlienky. Áno, dlho som bol preč. No odteraz pôjdeme všade spolu. Ukážem ti biele noci, antilopy gnu, staré amfory zabudnuté v hlbinách mora a všeličo iné. Úsmev Džokondy a Perzeidy, slzy svätého Vavrinca, ktoré padajú, Boh vie prečo, najmä v auguste. Asi mám prismutné ústa, keď mi jednostaj len odvrávaš. Poboskaj ma a hneď sa všetko stratí. Zlé i dobré, neopakovateľné i všedné. Na okamih a možno na dobro. Neplač, prosím. Ja si šťastie vždy krájam na drobno.
Ďalší, prosím. Diagnóza: nedostatok lásky. Stáva sa, že zem zaspí nadlho a neprebudejú zvony, slnko ani tvoj strach. Kráčaj pomaly, Adonis, veď po členky máš vodu a po kolená ti rastie letná ryža boro. Hej, dúha, čo keby som ti trošku lúhal? Možno by to bolo krásne. Počkaj, dáš si plegomazin a... Však iba žartuješ, keď mi vravíš, že ti nie som dosť dobrý. Tá halenka ti naozaj pristane. A trochu splínu tiež. Čo vy na to, pán Debussy? Aspoň kúsok slnka v čejsi dlani. Potom vojsť len tak bez zábran cez závory duše po šepky. Nie, nestojím o tvoj milodar Askos. Čaká nás planéta, odkiaľ sme prišli. A ešte tá nedočkavá, láskavá neha bez vášne. Ach, nebesá, nebodaj ma, kto si zaklial. Poď, spravíme si bajfy, horúce mlieko a v ňom veľa, veľa cukru. Že nevieš, koľko hviezd má veľký voz. Neboj sa, Robert, tu nikoho nebijú. Tak kde je to pravé syrenské nakrvinky? Ó, kolma Azirava, ochraňuj nás. Tu reťazku si môžeš nechať, zlato. A ešte dáčo. Keke? Nie je detský blábot, lež rieka. Ach, Bože, leto v Kordobe, posledné, neobyčajné, dôverčivo snivé, hra na degle, degle, ty budeš McEnroe, ja Kleopatra. Bola to predsa len úžasná žena. Hlavne, že sme ľudia. Aspoň zatiaľ. Dva razy do týždňa v spánku cestujeme na mesiac. More poznania. Jazero nepokoja. Záliv túžby. Ech, ech, povedala starka. Taký veľký chlapec a nevieš, kde sa predáva agar, rôsol z chalúch. A vždy mlčiaca láska.
Už zhasínajú sviece. Smetier zdvihol odstrihnuté krídla a sneh sa len iskrí, iskrí, iskrí ako tembr tvojho hlasu. Život v tejto chvíli asi nie je nutný. Sicut umbra? Nie, svetlo. Na stole vo veľkej mise je hrozno. Berieš z neho pomaly rozkošnícky, vkladajúci zelenkasté guľôčky do úst. Vravíš mi samé nežnosti. Naozaj mi neprekáža tvoje H. Nie som logopéd. Chlieb vonia, dám si aspoň krajíček. K hroznu sa to hodí. Máme aj syr, biely ako tvoja pleť, čaj s mliekom a koláče. Samé jednoduché veci. V záhrade rastú gladioli a lalie. Nesmúť, ešte budú Vianoce. Cítim sa ako Kamelot. Vykričím ti všetko spier. Slzy, bosky, pelmel, prospekty z Patagónie. Pozri, aký zvláštny úsvit. Skúsme sa oň oprieť. Sad vonia nostalgiou. Plod vrzga v kolenách. Hrušky sú prezreté a pri starom múre leží čudný akvarel. Mám ťa rád, keď maluješ. Vyzerá ako paranoja, zhluky farieb, hudby, snov, zelená, modrá splín, ani kúsok okrovej, veď ju nemáš rada. Zdá sa, ako by v diaľke zneli hlasy zelótov. Vždy sa nájde, kto si horlivý. Priznaj sa, si kňažka ríše Urartu, neznáma hviezda vlasatica, či patologička J.K. Vieš, že na tom nezáleží, kde sa končí láska? Ani ja nie som ozajstný rybár. Raky chytám len v nedeľu a nie do rúk, lež do siete. Usmievaš sa a ja som nesmierne šťastný. S patricijským šarmom šliapeš na pedál mojich myšlienok. Páčiš sa mi takto nevinne zvodná v tričku Alfa Romeo. I tá džokejka ti pristane. Počkaj, rozopnem ti na sandáloch ten tesný remienok. Thank you.
Pomaly strácame pocit viny. Oázy ticha rezonujú íhotom tiav. Jeho spalé au, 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 dráždi pokožku brušných stien. Opakom sťahovania svalov je neistota na úsvite, po rozkoši. A tie jej oči, sťahovaví vtáci, jadrá fík, nespútaný príboj. Len mandľový úsmev ničom nepripomína Hirošimu. Zatiaľ, čo svet hladný po nehe, sa bezbreho smeje v pokrivených siluetách rúk, pomedzi prsty a dlane nôh. Som boh, som boh, som boh. Ľudia sa večne náhlivo milujú, tupo odrazenci. Či sú len nudní a prisprostí. Zem sa predsa neotáča zo zotrvačnosti. To len hetéry šalejú v rytme dažďa, v obrazcoch vymazaného hriechu, v atmosfére plnej metafor. Kto mi len vyorie brázdy noci do očí? Neboj sa, nebesá poznajú obľúbencov. Na jeseň padajú biele chuchválce snov na chomúty koní. Si pritesný, povedala mi raz v noci nahá, nohatá, zdala sa mi nedokončená, krásne, nezmyselne prízemná. V ničom sa nepodobala mojim pubertálnym predstavám. Melancholická smrť v Benátkach, bárky a gondoly. A mla, to vehikulum Visconti plus lyrika Mahlera, čosi nedopovedané ako ambra, ambra, ambra. Chabé bľabotanie neviniatok. Nekompromisne promiskuitný tieň. Lakte máš hranaté ako čelá sfing. Hatshepsut vraj bola lesbičkou. V epileptických krčoch jákajú tátoše. Len sa nezobsuť. Nie sme tu bezbranní nadlho. Stačí okamih a zrazu sa ocitáme kdesi, kde sme už dávno pred veľkým treskom boli. Aj tak nám napokon zostáva len ten život a ešte k tomu holí.
Už zažíhajú sviece. Opäť raz. Polmesiac ac líha si na matrac do sena. Ašma, mášma, celá biela spotená. Loď detstva, pretrhnutá dúha, svetlomet. Cesta do perín, oči plné snehu. Prvá opakuj, druhá nežaluj. Tremolo a späť, falošný Rím, odstrihnuté krídla. Do pekla aj s rozprávkami. Chuť noci, príchuť slín, pachuť tela, nechuť ísť znova do zimy. Ad absurdum odletela túžba a kadejaké iné alkoholy. Zbytočný závrat. Hotel Fórum, 1:30 nad ránom. Panenské vločky vo svetle reklám padajú na ospalé neurastenické tvígy. Urastený orientálny mladík si nervózne zapaluje jednu od druhej. Stav sa o rozum. Kto z koho? O zlom krky a vôbec. Hopsara sa, to je krása, poskakuje apsara sa. Angkor Wat plus 7 pád rovná sa bez tela. 7000 vatov. Čo si padlo? Mŕtvy, vták, ak. Vždy ten istý nemilosrdný vlak rozkoše. Zúbožené sny, gilotína, splašené tátoše. Búchať hlavou o nepravý čínsky múr, naboso bez masky, po súloži, príjemne smutný. Dnes voniaš varínia kaméliami. Nezostaň tu so mnou na posma smútku. Pozri, na noc sa vždy odmykám. Už mi Lakšmi bohyňa šťastia máva. A ja občas mávam spomienky. Ďaká za všetko, pán akademik. Nuž s Bohom, Bulavájo, Bora Bora, ateliér majstra Drbré, dvere stále do Korán, oči a srdce tiež. Včera mi bolo málo zima, to je zvláštne. Neodchádza len tak bez hriechu. Opatruj si dobre svoj detský smiech. Slow down. Depressing.
really depressing. Oh, slow down. Hard, so much. Slow down. Depressing. I can't explain. Wow. What happened? What's it all about? Slow down. Pressing. Wow. I can't explain. It's really depressing. Slow down. What's it all about? What happened? Slow down. Really depressing. Messing. Dreams come true. Dreams come.
Končí sa naša časť dnešného večera. O chvíľu pokračujeme. Ja by som ešte s tvojim dovolením a s dovolením váženého publika, ak by vám to nevadilo, ak sa vám páčilo, pridal jeden malý prídavok našeho nového člena, ktorý sedí úplne na pravej strane z vášho pohľadu. Takže máme od nej novú peknú skladbičku. Radi by sme vám ju zahrali ako prídavok k tomuto búrlivému potlesku a peknému privítaniu, čo ste nám prichystali.
Končí sa časť večera imaginácie, zvuku, obrazu a myšlienok magického trojuholníku, ktorý vidíme tu pred nami, majstrov pracujúcich s fragmentami zvuku, ktorí z pamäti cez ruky vyťahovali tieto zvuky a oživovali ich do zvukových obrazov, majstrov obrazu, alebo budúcich majstrov obrazu, ktorí tiež tie svoje ruky v živom prevedení alebo prenose vyťahovali zmrazené obrazy a oživovali ich v živé kontexty. A takisto práca s myšlienkou, fixáciou myšlienky do média na médium papier zafixované našeho spisovateľa, jeho myšlienky zazneli. Ďakujem Marianovi Šidlíkovi. Ďakujeme skupine študentov Filmovej a televíznej fakulty, ktorí sa prišli k nám učiť. A ďakujeme hudobníkom gitara Martin Burlas, a ostatní joysticky Jan Boleslav Kladivo, Lenka Novosedlíková, Matúš Widerman, Marian Zavarský, Alžbeta Malovcová. Keď budete trošku trpezliví a máte chuť, druhá časť programu bude úplne odlišná. Tešíme sa.